sa vidíme pri treťom videu. Tí, ktorí z vás vidia prvýkrát, volám sa Zuzana a sprevádzam vás slovenčinou 6. ročníka. Dnes nás čaká taká zaujímavá téma, na ktorou by ste sa možno ani nezamysleli. Ja som si, aby sme sa trošku ľahšie dostali do problematiky, dovolila použiť jednu fotografiu. Čo vidíte na tej fotografii? Vidíte tam lesy, vidíte tam vrch, vidíte tam nádherný výhľad. Bola to jedna z posledných jesenných túr, ktoré sme spolu s mojimi deťmi zažili. Boli sme na vrchu, ktorý sa volá Veterné, merial 1442 metrov tak nejako. Bola to naozaj pohodová prechádzka. Ak ste ma pozorne počúvali, tak ste možno zasa počuli niečo z toho učiva, ktoré sme spolu prebrali. Niečo zo slovnej zásoby, niečo z delenia slov, citovo zafarbených, neutrálnych, spisovných, nespisovných. No a dnes sa pozrieme na to, ako sa tá slovná zásoba obohacuje. Viem, že sme spolu používali túto truhličku. Táto truhlička nám slúžila ako slovná zásoba, truhlička na slovička. Lenže nie každá truhlička je bezodná, iba tá v rozprávkach. My našu slovnú zásobu musíme občas obohacovať. A práve tento obrázok by nám mal slúžiť na to, aby sme sa pozreli na to, ako slovíčka do slovnej zásoby pribúdajú. Čo ja viem, keď sa tak pozerám na ten obrázok, tak mi napadajú také slova ako vyliesť, alebo nadmorská, alebo nádherne, alebo nadýchnutý, možno aj oddychnutý. Dajme tam to slovo oddychnutý. Vyliesť, lebo sme museli vyšlapať naozaj 11 kilometrov, aby sme sa dostali na vrchol toho kopca. Nadmorská, pretože každý vrch, či už malej alebo veľkej Fatre, alebo vo vysokých alebo nízkych Tatrách, má nejakú nadmorskú výšku. Nádherne, tak vidíte sami, že to bol asi nádherný pocit, nádherný výhľad a bolo nám všetkým nádherne, lebo sme boli spolu. A potom to slovo oddychnutý, no každý z nás bol potom oddychnutý, pretože naozaj trošku zrelaxoval. Ako tieto slova ale súvisia so slovnou zásobou? No, tak nejako sa do tej slovnej zásoby museli dostať. Poďme si ich napísať na tabuľu. Máme slovo vyliesť. Máme slovo nadmorská. Máme slovo nádherne. A máme slovo oddýchnutý. A tí z vás, ktorí si spomenú na 4. ročník a možno aj 5. ročník, už čo to tušia? Možno vám vbehlo do pamäte niečo také slovo ako predpona. Dobre ste na tom, ale slova do slovnej zásoby nepribúdajú len vďaka predponám. Pribiehajú tam aj vďaka tomu, že sú ešte aj iné spôsoby. A aby sme tie spôsoby, ako sa obohacuje slovná zásoba, mali stále pred sebou, my si ich napíšeme na tabuľu. Takže máme tu, že odvodzovanie. Potom by to mohlo byť skladanie. Potom by to mohlo byť skracovanie. A ak si pozorne spomeniete, alebo ak ste na pozorne sledovali pri prvej hodine, tak viete, že slovnú zásobu obohacujeme aj preberaním slov z cudzích jazykov. A my použijeme len slovo preberanie. No a čo myslíte, ako vznikli tieto slova? Tieto slova vznikli odvodzovaním. Každé jedno slovo vzniklo odvodzovaním. A teraz je otázne, akým odvodzovaním? Čo sme vlastne odvodzovali? Odvodzovali sme nejaké nové slova od nejakých slov. No a keď tvoríme slova odvodzovaním, tak si musíme pamätať pojmy ako slovotvorná predpona,
slovotvorná prípona, odvodené slovo, základové slovo a slovotvorný základ. Viem, že je to zložité, ale potrebujeme to, aby sme mohli tie slova naozaj tvoriť. Takže ešte raz. Slovotvorná predpona, slovotvorná prípona, odvodené slovo, slovotvorný základ a základové slovo. Čo myslíte? Ako vznikli tieto slová? Ja osobne si myslím, že by ste to úplne v pohode zvládli, keby som vám to nechala sama vypracovať, ale ja vám to teda ukážem. Keď sa pozrieme pozorne na tabuľu, tak mnohí z vás už tušia, že pravdepodobne to prvé slovo bolo odvodené predponou. Tá predpona je vyliesť. Čiže toto je slovotvorná predpona. Toto je slovotvorný základ. To znamená, že z tohto slova môžeme vytvoriť ďalšie slova. Vyliesť, preliesť, podliesť a podobne. Druhé slovo je veľmi zaujímavé. A to práve tým, že vzniklo nielen odvodením predponov, ale vzniklo aj odvodením príponov. To znamená, máme tu predponu nad a máme tu ská. To je prípona, lebo pripájame. Predpona je jasná, že tam to vlastne dávame pred, tak preto sa to volá predpona. A čo myslíte, kde je to základové slovo? Aké slovo tu bolo, z ktorého to všetko vzniklo? No samozrejme, že bolo to slovo more. Čo slovo nádherne? Dokážeme toto slovo odvodiť? Vieme, porozmýšľate, ktoré slovo bolo to pôvodné a ako vzniklo toto slovo? No aktivujete slovo nádhera a typujete slovotvornú príponu, je to presne tak. A toto vám nechám na domácu úlohu. Myslím, že keď trošku pohľadáte na internete, niekde nájdete na mňa aj kontakt a môžete mi napísať, či vzniklo príponou alebo predponou. Rozmýšľate? Rozmýšľate, či tam je slovo oddych, alebo je tam slovo dých? Ja mám taký nápad. Poďme sa popýtať pani učiteľiek a pánov učiteľov, ktorí vás učia slovenčinu a dajte im to za domácu úlohu. Alebo navrhnite to ako nadtému na hodinu. Čo poviete? Potrápime ich? Tak choďte do toho. A aby sa vám ľahšie rozmýšľalo, ja vám k tomu pustím jednu pesničku. Túto pesničku poznajú možno vaši rodičia, starí rodičia a možno sa starší súrodenci s tým stretli na chémii. Pozorne počúvajte a ja sa vás potom spýtam, či viete, či to išlo o predponu alebo príponu. Tak. Tak čo? Čo to bolo? Ja si myslím, že po tejto hodine už viete, že to sú prípony. Odzneli tam slova ako ni, natý, istý, ičelý. A aby ste mali aj nejaké ďalšie úlohy sami pre seba, ja mám taký nápad. Pripravte na tieto prípony rôzne odvodené slova. To znamená, vymyslite si prídavné mená, ku ktorým patria tieto prípony. Pomôže vám trošku. Napríklad na istý môže byť slovo tienistý. Alebo na slovo natý môže byť slovo ženatý. To tam konečne aj v tej pesničke odznelo. A vy už z predchádzajúcich ročníkov pravdepodobne viete, že prídavné mená sa častokrát môžu pomocou prípon meniť na príslovky. Čiže tienistý, tienisto. Tak si zhrňme, čo sme sa dnes naučili. Slová môžu vznikať pomocou slovotvorných predpon alebo slovotvorných prípon. Tvorenie slov pomocou slovotvorných predpon alebo prípon je tvorenie slov odvodzovaním. Verím, že som vám to vysvetlila dobre a že ste nezabudli na tie úlohy, ktoré som vám dala pre pani učiteľku aj pre vás. Tak dávam, držím palce. A ak prídete na to, akým spôsobom vzniklo slovo oddychnutý, tak mi to teda pošlite. Držím palce.